S bubeníkom slávnej Tublatanky a dnes Slobodnej Európy Ďurom Černým bolo prekvapivo poznačené šokujúcou úprimnosťou. Má za sebou burlivú hudobnícku mladosť, slávu, možno aj sex, drogy, rock'n'roll. Hral v Tublatanke v skupine La Formani, dnes Slobodka. Bol ešte blúzový Hartus, čo si pamätám, Slovenský raj. To je také surrealistické zoskupenie. No ono to zase nebolo, že kvantum kapiel, ale zase boli kvalitné. Niekde si povedal, že teraz, keď nehráš za peniaze, ťa to viac baví. My koncertujeme stále, hráme každý víkend, hráme kluby, cez leto hráme skoro každý festival v Československu, takže je toho dosť a nie je to zadarmo. No ale nežijem z toho, nie sú to také príjmy, z ktorých by sa dalo žiť, preto sa živím aj inou poctivou prácou. No, v Tublatanke som tiež toho nejak moc tých peňazí nebolo, lebo väčšinou, čo som ja bol v Tublatanke, tak tá éra bola za komunizmu, kedy všetky peniaze vlastne zhrabli. Zhrabol systém, lebo čo si ja pamätám, keď sme hrali vypredané športové haly alebo štadióny, kde bolo 5000 ľudí, som dostal nejakých 290 korún. Je to jasné, že je to o radosti, nerobím to kvôli peňazom. Cítim sa s chalami zo Slobodnej Európy, sú to moji jedni z najlepších kamarátov, poznáme sa roky, prežili sme veľa dobrého a ešte viacej zlého. Takže to je taký môj sociálny život, že každý víkend si zoberiem tašku s uterákom a nasadneme do auta a ideme niekam do Košíc hrať koncert a už celú cestu je sranda. Tam na koncerte je sranda, cestu späť je sranda. Dobre aj zle znamená, že ste skúsili aj tvrdé drogy a tvrdé dopady na vaše životy. Ak máš na mysli obdobie 90-tých, začiatok 90-tých rokov, no to bolo od dušu, tam išlo o život. To sme ledva všetci prežili, tam nás všetci sme sa tam dostali do tej prvej vlny drogovej, ktorá po revolúcii sem prišla. Všetci sme sa stali zrazu závislými na heroíne a každý si ratoval svoj život ako vládol. Niekto išiel na liečenie hneď, niekto po rokoch, niekto sa z toho dostal sám. Našťastie je to za nami. Bolo to už, neviem, pred 20 rokmi zhruba. Prežili sme to a v súčasnosti sme takmer abstinujúca kapela. Hovoríš, že sme čistí, ale skutočnosť je asi ťažšia. Človek, ktorý sa dostane do závislosti raz, do takejto ťažkej, ako je treba alkoholová alebo drogová závislosť, tak nemôže povedať už do konca života, aj keď abstinuje, že je v toho vonku. Závislosť je taká pliaga, ktorá sa skončí až tedy, keď sa za tebou zavre rakva. To znamená, že človek si musí dávať celý život pozor. Zároveň z érou Tublatanky Ďuro Černý vyštudoval Vysokú školu muzických umení, dramaturgiu a scenaristiku a dnes pracuje viac ako režisér televíznych relácií či scenárista. Ja to mám také divné, že vždycky zhruba o nejakých 5 rokov ma začnú ošívať čerty a idem do niečo iného. Predtým som robil dubbing televízny v štúdiu u Zity Furkovej a robil som to pár rokov, potom zrazu som zistil, že to, táto televízna výroba dubbingová je taká, to je pásová výroba. Tam si sadneš a keď máš dobré uši a si pološikovný, tak sa môžeš zabávať okolo a takto cez uši ti to ide. Keď obsadíš dobrých hercov, tí už sú tak skúsení, že proste idú sami. A toto už ma po pár rokoch takejto práce prestalo baviť, tak som nastúpil do toho rádia. Tam to bolo vzrušujúce, že z jedného veľmi málo sledovaného a počúvaného rádia sa behom pár rokov dostalo na úplnú špicu. To ma bavilo, ale už keď sme boli na špici, už nebolo čo. Už tam nebolo pre mňa nejak žiadna robota. Potom prišla Súdna sieň, to bolo zaujímavé. Vymýšľať a písať scenáre, ktoré ponúka sám život, tak to je vlastne veľmi blízke tomu, čo som vyštudoval, dokumentárny film, dokumentárna tvorba. A najnovšie sa venujem znovu dubbingu, ale už to nie je televízny dubbing, ale dubbing pre kinofilmy, špeciálne pre Disneyové filmy od štúdia Walta Disneyho. To znamená, že to je úplne špecifická práca a to nie je taký tá pásová výroba. Toto je také naozajstné. To Disney
štúdio Walta Disneyho, oni si veľmi dávajú záležať na tom, jak ten dubbing vyzerá. Ďuro bol vždy známy lámač ženských srdc, mal dve manželky a známu priateľku Janku Hospodárovú. Prvá manželka, to som ovdovel, tam mi zomrela pred 15 rokmi a druhou to bol taký krátky úlet, takže to by som ani nejak... Je nejaká tretia na ceste? No, to nemôžem povedať. Skutočne o tomto by som nerad hovoril. Rodený Bratislavčan, brat známeho herca, sa z centra mesta odsťahoval na vidiek, rád je a veľmi rád varí, má psov a dokonca aj mačky. Čo robíš, keď nerobíš? Pre mňa je relax ten víkend so Slobodkou, keď ideme koncertovať. A hlavne aj mňa tá práca s týmto dubbingom aj s tou Sudnou sieňou baví, takže ja nemôžem povedať, že by som pracoval. Mne to proste robí radosť, táto robota. Mám to šťastie.